A toto je naše vytúžené ubytovanie, naše dni v meste Pitulongu na Sardínii, asi 14 km od letiska v Olbii. Už sme na Sardínii. Trochu horší vstup do vody, ale tak inak v pohode. Tu sme ubytovaní. Toto je naša pláž. Asi tu budeme vedieť prežiť tých 6 dní. Čo hovoríš na vstup do mora, dobrý? Idem práve žene kúpiť vodu, lebo sme zistili, že na izbe nemáme pitnú. Kúpovaná stojí 3 deci 2,50. Pivo tretinkové hotely 6 €. Vodka pol deci 10 €. Tak uvidíme, aká cena bude v potravinách. Tak mám nakúpené 800 metrov pešo od hotela. Kúpil som za 29 € 6 dvojlitrových vod, liter vodky a 6 tretinkových pív. A vodka je asi 7 decka, to ešte pozrieme. 29 € v obchode. Na pravé poludne, v pálevé dňa, ideme na druhú misiu nakúpiť sneky. Večeru si dáme v hoteli, to sa nám páčilo. A ide so mnou už aj manželína. Ona je nemá. Moja milovaná manželka má takú dobrú vlastnosť, že rozpráva, keď nemá, a je ticho, keď má rozprávať.